Čaute ľudia, moje meno je Peter Games TV a vítam vás u môjho historicky prvého videa na mojom kanále. Mám na kanále síce už dve videjka nekomentované mnou, ale je tam iba čisto zvuk z hry, takže ja hrám dneska SF Game alebo Shake and Fidget na svete 2. Moja postavička je Peter 588 a chcel by som povedať, že budem natáčať pre Slovensko a Česko. Podotknem, ako som už povedal, že toto je môj historický prvý video. Ďakujem rodičom, ďakujem bratom, že ma podporili, ďakujem proste všetkým, čo mi nejako pomohli. Mohli by sme už aj začať hrať, no, kebyže to tak nelaguje. Tak by sme mohli aj hrať už, no len nejde to. To je na nic toto, že to nelaguje. Dávaj. No. Už by to mohlo ísť. Čakať, skúsim to takto. Máme hrať. Tak. No. Jej. No, dobre. Výborne, nádherne, krásne, prekrásne. Tento pocit milujem, keď niečo dokážem. Takže ideme prvník do hostinca. Ideme si vypiť krásne pivečko. Ale ideme tam niekoho poraziť. Ideme tam niekoho zabiť. Niekoho zastrelím. Pištol. Nevím, co spravím. Zežerem ho celého. Dobre, porazil som Sivý Gnoll. Úroveň 74, ty kokos. Získal som 90 998 skúseností a vyhral som 667 zlata, 43 striebrného. No takže dáme si obchod so zbraňami. Kúkneme, co máme nového. Zišla by sa nejaká dobrá epická húlka. Epická. No, nemám touhu. Výborne, nádherne, krásne. Ja nevím, co spravím bez touhy. Obchod so zbraňami. Touha, nic teda už. A však stejne už asi nepôjdem do hospody. Tak. Ale laguje to rádne. Nečekal som, že to bude tak lagovať, lebo laguje to jak nic. No. No poď, jej. Dávaj. No, nejde to. No, sme tam, dobre. Padla húlka. Kúkneme sa na túto. No, laguje to. 306 poškodení, 314 zrušno šťastie, to nic, stojí to 10 a nemám nič. Ale nevadí, kúknem sa na túto. Táto neskočí nic, ale to je len našťastie, ale to nevadí. Ja tam mám všetky skúsenosti na mojej sekače svorov. No, nevadí. Ideme ešte do mágie. Nieco si začarovať. Dneska mi práve vypršalo zvíra, takže
měl bych si koupit nějaké zvírátko. A jsem si všiml, že mi chýbá nějakých, co já vím, 50 bodů zkušenostných. Takže já nevím, kde to získám bez touhy. Ale tady mi to nechce nejako načítať, tá mágia. Dobre, sme tam. No, kúkneme na čarodejku, co dneska chce. Lebo očarované mám asi už všetko. Ale očarované by sme mal mať všetko, podľa mňa. Možná tú mapu nemám očarovanú, lebo tu mám novú. Ale čarodejka chce výbavu na hlavu. Výbavu na hlavu. No nevadí. Očarujem si to, áno, nemám to očarované, tak skúsim to očarovať. Len, no. Dobre. Tak. By to mělo byť očarované aj. Áno, dobre, očarované. A výbava na hlavu. Takže asi nejaký, podľa mňa nejaký amulet, alebo ne amulet, ne, nejaký náhrdelník, alebo co. Alebo aj nejakú čepicu, takže, no, čo sa mi to nechce moc kupovať. Skúsim arénu. Tej čarodejke bych to dal niekedy. Na jej obed. Pre môj obed sa tam píše, takže musí byť teda dosť hladná, teda no. Usmíva sa, no, tak ja nevím, no, však keď sa usmíva, ozlatovaná jak nejaká boháčka. Čepica, fajnové oči, to je kráska. Vole, to laguje jak šlaky. No. Dobre, sme tu. I tady mi skočila 81 proti ní, že mám ísť bojovať. Ne, nepůjdem proti ní. Ale skúsime šťastí proti... Tady jsem si všiml 77. Takže nevím, 77 asi by som aj mohl porazit. Takže... A tady jsem si všiml 73, 73, 73, takže skúsim na tu. Volá sa, že Ikoli 23. 23, ty vole, 23, také čísla ani neexistuje. 21, alebo 69, alebo 82, alebo 53, alebo niečo také. No nic, vstúpim do ní, do tej arénky krásnej, ale toho by som asi měl porazit, lebo já jsem 74. No ale má více epiku než já, má 1, 2, 3, 4, 5, 6 epiku. 6 epiku. Alebo koľko to je? 5. Dobre. Áno. Mohlo. Áno, vyhral som, výborne. Vyhral som a získal som 87 zlata. Dobre. Takže diváci, keď sa vám videjko páčilo, hoďte mi prosím like. Keď sa vám nepáčilo, nehažte tam dislike prosím. Keď chcete, napíšte niečo do komentára, či sa vám to páčilo, či by ste niečo chceli zmeniť, alebo niečo dodať k tému, aby som niečo pridal, alebo odebral a stačí, aby ste mi niečo napísali. Takže ďakujem a ja sa s vami lúčim. Čaute, na budúce.